najprv, vráťme sa k tomu zápasu v Šamoríne a možno k všetkým tým piatim kolám. V podstate ten výkon na ihrisku je dobrý. Čo tomu chýba? Tak výkon nebol zlý, ale to môžeme už konštatovať tretí zápas po sebe, či to bolo v Žiline, či to bolo aj doma s Komárnom. Znova sme nevyužili viacero šancí, ktoré na čo doplácame, a to sa nám potom vypomstilo, pretože super prakticky z troch strel, zo štyroch strel na bránu dal 3 góly a sme ten zápas prehrali. A dáme príčinu, kde môže byť chyba. U nás je taký, že toto mužstvo nebolo naučené prehrávať a po prvom góle sa dostane pod veľký tlak, jednoducho a nevedia sa tí hráči ešte s tým vyrovnať. A to práca je pre trénerov, aby sme na tom toto odstránili, pretože body nám utekajú a nemôžeme byť spokojní s tým bodovým ziskom, keďže sme doma stratili 3 body a vonku nám takisto v Žiline ušli body, teraz na Šamoríne ušli body tu po... Nemôžeme sa vyhovárať na šťastie, nemôžeme sa vyhovárať na nič, jednoducho sme tie zápasy nezvládli v jednej 16-ke, v druhej 16-ke a preto máme stále len 3 body. Čo sa týka možno tímu, ako nastupoval do druhej ligy, aký je teraz, došlo k nejakým zmenám, prišli nejakí hráči, alebo sú vo výhľade ešte niektorí hráči, ktorí mohli posilniť tím? Tak v priebehu, dá sa povedať rozbehnuté súťaže, prišiel Pleva, ešte pred prvým zápasom prišiel Raimund Mikuš a Martinečas, ktorí ale s nami neboli v príprave, takže to mužstvo sa postupne obmieňa. Niektorí hráči odišli, ale problém nás najväčšie teraz v tom, že dostávame góly zo všetkého a zahádzujeme strašne veľa šancí. Po tom zápase 10-2, čo ste hrali v pohári, viem, že to je neporovnateľný súper. Nečakali ste, že tam by mohlo práve už dojsť tomu pretrhnutiu tej streleckej smoly? No tak to bol taký súper, že my sme tam nastúpili v pozmenie zostáva, ten zápas mohol skončiť ešte vyšším rozdielom, takže to nie je žiadne meritko. Jasné. Dobre, pred nami je vlastne teraz zápas s Interom. Dá sa povedať, že to bude dosť dôležitý zápas aj pre chalanov, možno aj pre klub, aby sa dvíhol? Tak tá súťaž bude, ja už som to povedal na začiatku, bude veľmi vyrovnaná a každé domáce zaváhanie bude znamenať pád v tabulke dole a každý získ alebo nejaká séria úspešných zápasov bude znamenať posun v tabulke hore, tým, že vypadávajú 4 mužstva, tak tá súťaž bude veľmi, si myslím, že až do konca bude hrať veľa mužstiev o záchranu, niektoré mužstva budú hrať o postup, to je, preto my sa musíme z toho čím skôr dostať a čím skôr musíme začať bodovať. A hlavne v takýchto zápasoch, ktoré máme rozbehnuté minimálne na remizu a jak nie na víťazstvo. Vrajme sa k tomu Interu, teda aký to bude súper? Bude niečo iný ako tí predošli? Tak Inter sa snaží ísť trenčianskou cestou, takže oni sa budú snažiť aj futbal. Je tam veľa mladých hráčov, takže to bude behavý zápas, si myslím, z jednej strany, z druhej strany. A ja verím tomu, že už tú streleckú nemohúcnosť, nehovorím, že smolu streleckú nemohúcnosť prelomíme a ten zápas vládneme.